Čaute, ja vás vítam pri dnešnom videu a dneska vám tak zhruba ukážem, že ako vyzerá taký deň urbexera. Dneska je daždivá sobota a ja idem omrknúť jeden hotel a ideme sa pozrieť, či nájdeme nejaký vstup, ale myslím si, že tento hotel je opustený dosť krátko na to, aby sa dalo dnuka vojsť, ale tam vidím nejaký kontajner plný smeti, ale tam je také normálne kompoty, energetiaky a tak, veľmi zvláštne. A idem sa pozrieť, či nájdem nejaký vstup. Je škaredé daždivé počasie a pozerám, že sú tu vychodené chodníky, ale takto to býva na urbexoch. Keď idete sa pozrieť na niečo nové, vy nikdy neviete, či tam bude nejaký vstup alebo nebude. Ale ako pozerám, všade sú mreže na oknách. Už mám premočené topánky. Tu je nejaká šachta. Ale tam by som sa nepredral. Pokračujem ďalej, ale všade sú mreže na oknách. Tu je nejaká bránka so snatým plotom. Tu sa dá ísť akože po streche. Tam na streche vidím otvorené okno. To by bol teoreticky možný vstup, ale ja cez takéto veci neleziem. Tak pokračujem ďalej v tomto prieskume, tu sú trne. Toto je také informačné videjko, lebo vy keď pozeráte tie urbexy, tak vy už vidíte finálne video, ale nikdy nevidíte, čo sa deje predtým, že sa musím aj takto schovávať, že by ma moc nebolo vidno z cesty. Sú nejaké dvere zamknuté. Všetko je dobre zabezpečené, to sú nejaké sedačky. A ide auto, robím sa, že nič. Autobus. Je to ináč veľa aut. A tu je to tiež zamrežované, ako pozerám. Vo vnútri vidím nejaké stoly, ale je to viac menej vypratané, je to prázdne, sú tam vrecia s odpadom. Tak ideme. Sakra. Zase ma ujde auto. A vidím recepciu a dole pod zemou je nejaký bar. Ty kokos, to by bolo zaujímavé. Podzemný bar. No, pozrieme sa. Tu je nejaká kamera. Aj tu je nejaký senzor, ale vyzerá byť odpojený. A tu keď sa pozriem dovnútra, tak sú tu nejaké stromčeky, ale je to v podstate vypratané. Aj tu je to celé vypratané. Vidím tam nejaký rebrík, ale je to také neponičené. Ó, biliardový stôl, to je pecka. Ty kokos. Ale to je senzor. Ale vyzerá byť odpojený. Aha, ty kokos, otvorené dvere. Tam sa svieti svetlo. Ale tu sa nedodostane a padáme znovu. Svieti sa tam svetlo a je to aj senzor, takže opúšťam tento objekt. Radšej zdrháme. Elektrika dnu funguje, svieti sa tam svetlo a ešte tam bol aj senzor, takže opúšťam do toho miesto 100. Koľko sa tam aj funguje elektrika, ľudia. Zdrháme.